Um, Chcel by som povedať jednu vec k aktuálnemu dianiu politickej scéne, ktorú teraz máme. Mám taký názor, že to, čo sa dneska deje na Slovensku, a teda Robert Fico a jeho lúpežníci, je obraz Slovenska. Že vlastne to není, že prišiel teraz zlý Fico a robí nám tu zlé a je to nejaký vagabund a tuto nám došiel kradnúť a my teda chudáci proste a zvolili ho nejakí iní ľudia a teraz my za nich trpíme. Vôbec nič takéto sa nedeje. Robert Fico neprišiel sem, ale my sme stvorili prostredie pre Roberta Fica. On sa mohol volať akokoľvek, on by sa mohol volať o hoci, ako mohol by to byť hocikto, my sme ho stvorili. Tak ako bola, kedy podľa môjho názoru fašisti stvorili, teda fašistov, alebo teda Hitlera stvorila aktuálna situácia, toto nemecké podhubie, tak my sme stvorili Roberta Fica a túto garnitúru a celý ten systém, ktorý sa tam deje s celým tým pozadím, s tými všetkými možnými ľuďmi v pozadí. Takže Robert Fico a teda to, čo sa teraz deje a to, čo bol aj Mečiar a podobne, je vlastne produktom z môjho pohľadu dvoch vecí. Prvá vec sú jeho voliči. To sú teda ľudia, ktorým vyhovuje kradnutie a z môjho pohľadu by kradli, keby mohli. Keby tú možnosť dostali, tak by to robili. Alebo si myslím, že sú to ľudia, ktorí... lebo on im sľuboval istoty. A to teraz z môjho pohľadu sú teda ľudia, ktorí nechcú preberať zodpovednosť za svoj život. Toto je z môjho pohľadu volič Roberta Fica. A druhá, a to je tá najdôležitejšia skupina z môjho pohľadu, lebo pre mňa je oveľa menej ako keby nejakým spôsobom... Nechcem povedať, že odpudivý, ale oveľa menej nesympatický mi je človek, ktorý volil Roberta Fica ako človek, ktorý nebol voliť. Človek, ktorý nebol voliť a nevolí, tak je pre mňa teda oveľa väčší problém. Lebo Robert Fico je produktom dvoch vecí. Týchto jeho voličov, to je 20% zo všetkých voličov na Slovensku, iba 20%, on nikdy viac nemal, ani nikdy viac nebude mať, ale hlavne je produktom tých ostatných 80%, alebo nie je to celých 80%, ale teda obrovitánskeho množstva ľudí, ktorí voliť vôbec neboli. A to je pre mňa niekedy nepochopiteľné. Teda tvária sa, to sú teda ľudia, s ktorými sa ani nemám o čom vlastne baviť. Ak sa chceme baviť o politike, alebo o cestách, alebo o hocičom, pokiaľ nebol voliť, ja sa fakt s tým nemám o čom baviť. Lebo on svoj názor nepovedal. Takže nechal iných za seba rozhodnúť. A potom prišli také, že nemám koho voliť, lebo všetci sú skorupovaní, to je blbosť. Nie sú všetci skorupovaní. Nepáči sa mi tento systém, lebo ja proste chcem, priamu demokraciu, alebo toto je celé zlé. No to je ďalšie blbosť, lebo tu máme, takto sa tu dneska volí, tak ovplyvňuje to 364 dní v roku. Pokojne ovplyvňujte to, aký je u nás systém, ale keď sa vám to nepodarí, tak choďte voliť, lebo taký je dneska systém. Teda, a pre mňa sú nevoliči oveľa väčšia škodná ako voliči napríklad Smeru. Lebo iba oni umožnili, že toto je možné. A im je to úplne jedno. A ak teraz sa znova zopakuje, že Fico, alebo teda táto garnitúra ostane pri moci, tak to bude dobré. Podľa mňa to je tak dobré, lebo to je naozajstný obraz Slovenska. Takže voliči Smeru sú teraz spokojní a vy nevoliči, vedzte, že toto ste vy.